Čaute, ja som Bob a toto je Bobek a spoločne sme Inkbusters! Ako prvý produkt tu máme túto tlačiareň, voláše Dukeglo. Väčšinou tu máme takýto plagácik. Musím pozrieť, čo tam bude za apka. Ale je tu adapter, celkom plus. A to, co funguje na apte, to nie je na elektriku. No a ešte, ak to chceš nabiť? Tu kabel, Cčko, paráda. Cčko, aj mobil nabiješ, aj vejpku. Pekná je felová, berem. Recenzuješ jak ženy auta. Určite nesúhlasím s ničím. Tak si to vypol. Dobre. Tak Dobre. musíme súhlasiť. Už si pripojený? No nie som pripojený práve, že. No tak možno keby si všetké papiere nevyjebal do koša, tak možno by sme aj znali. Single image print. Vyber kerku. Vyberieme si stencil papers. Hop. Jeden papier. Hop. Druhý papier. Hop. Teraz to spojíš. Zvykne ten papier ako keby sám zacvaknúť, že ho tam stačí iba trošku dať a urobiť to taký a... V tom strede, kámo, blbo je nabitý papier. Teraz skúsime také nastavenia, ktoré by sme odporúčali asi my. Dáme tu Density Dark, nech ide pecky. Skúsime to antivrinkou? Skús, ale OK. vypni tento fotorealistik, je to OK. normálny. A pozrite sa na to. Pozri sa na to. Dobre, takže tentokrát nám to vyšlo. Myslím si, že nám veľmi pomohlo to, že sme tú tlačiareň otvorili a hlavne, že ten papier sme dali fakt, že svedomito a možno dokonca pomohla v tej aplikácii tá možnosť, že anti-wrinkle line. Čo vlastne spravilo tú obrubu a vidíš, že si to používalo alebo nie. Teraz skúsime fotorealistiku. A tu máme krásneho Vilka rozborilka na pláži. Ani bradavky nie je vidno, tu nás nevyjebu z videa. Ale v podstate na také linkové kerky by to bolo asi v podstate fajn a mne sa veľmi páči to, že ju nabiješ fakt, že vycáhneš z vrecka, zložíš tam papír a ideš bomby. Ešte sme zabudli povedať, že je to na baterky. A najhoršie bolo v podstate to pripojenie celej tej aplikácie, akože keby tu nebol Marko, ja nie som veľmi technický typ a ja by som sa k tomu asi nepripojil. Najkrajší výsledok si uchováme a v ďalšom videu si vlastne porovnáme všetky výsledky a stencily z ostatných tlačiarní.